No takže ja vás vítam, dnes to bude zase z Lily, lebo z Lolo som chcela natočiť videa, ale sa mi to nepodarilo a zase ma nebudete vidieť, teraz ma vidíte. No a dobre, môžeme začať. Ja som chcela natočiť môj vymyslený povel hop na kolena, ale to sa mi nepodarilo. Tak asi natočím, nie asi, ale určite buď mŕtvolku, alebo niečo takého prostého. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ja som si tu pripravila, takže budeme potrebovať Lily, pamlsky, ruky, seba a to by bolo všetko. Dobre, takže môžeme na to začať. Ja som sa dnes rozhodla, že vám asi natočím povel, nie asi, ale určite povel mŕtvolu, lebo pokiaľ už som natočila, tak vám asi natočím povel mŕtvolu. A tak ja dúfam, že sa nám to páčiť bude a za chvíľku sa uvidíme. No takže neuvidíme sa za chvíľku, už som tu, dobre. Tak poď, Lily. Ona drží v poklone furt. No, takže dnes to teda bude jak naučiť psíka povel mŕtvolu. Takže nič takého ťažkého, jak v minulom videu, nič takého ťažkého. Lebo v ktorom videu to bolo. Takže znova, Lily, poď sem. Mŕtvolku sa naučíme. Takže dáme si psíka do lahu. Sadni. Dáme do lahu, lahni. Prekotíme ho na bok. Sadni. Lahni. Lily, sadni. Sadni. Lahni. Dobre. Prekotíme psa na bok, v tom prípade, aby sa psík neposadil, jak Lily tu. Takže ja idem pamlskom. Prekotíme psíka na bok, keď takto zostane, tak dáme preč ruku a keď tak zostane, povieme povel mŕtvola. Neviem, či už som mŕtvolu nenatočila, ale to nevadí. Dobre, znovu. No postav sa. Hore. Dobre. Znova to isté. Neviem, či bude vidieť, takže sadni. Lahni. Mŕtvola. Možno kričí moc, ale to nevadí. Dobre, takže môžeme ísť na ďalší povel, na ďalšie. Takže ideme. Ešte raz vám to ukážem. Mŕtvola. Moc kričím, ja viem. A keď to už to bude lepšie pes vedieť, tak už do ňu iba šťuchajte a dávajte postupne preč ruku a on to už raz spraví sám. No prekoď sa. Lahni. Mŕtvola. Jak ja teraz som iba do nej šťukla a ono to spraví, no. No a tak ja dúfam, že sa vám to páčilo, že určite som vás zase nového niečo naučila. Chcela som vás naučiť, nenatočila som povel Bubbles. Určite to poznáte, Bubbles. Lenže keď som natáčala s Lolou, Lola vyliala misku vodu a Lily to nechcela vedieť.
No tak ja dúfam, že sa vám páčilo, píšte mi do komentárov, čo by ste chceli a jedna baba mi tam písala, že či by som nemohla natočiť agility, no tak ja keď tak iba také záhradné agility, lebo normálne my s Lolou nechodíme na cvičák, ja ich to všetko učím sama, takže nechodíme na cvičák. Takže to neviem, či to natočím a s Lolou, keď chcem natočiť, ešte ste mi tam písali, či nenatočím dog dancing jedna baba. Ja som povedala, že možno hej, lenže že to je super, lenže problém je v tom, že Lola, keď som s ňou natáčala dog dancing, tak buď na mňa štekala, alebo nechcela so mnou robiť, alebo furt utekala dolu. To bolo také, že bola nesústredená. No a ja by som ešte chcela, že píšte mi do komentárov, aké videá by ste chceli, teda povely. Možno by som vám mohla natočiť aj ten povel kolena. Je to jednoduchý povel, ale Lily ho nevie, to je môj vlastný vymyslený. Vlastne je to tak, že ste takto, akože na zemi ste takto opretí, takto sedíte. A takto vás pes skočí na kolena. No tak, a ja dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. Čau!